Počúvate iné z doucha, komentáre, ktoré ste si nestihli prečítať. Zlé záplaty na rozpočtové diery. Napísané pre portál Aktuality.sk 20.10.2022. Od mikrofónu vás pozdravuje Radovan Ďurana. Každé 8 euro, ktoré štát minie v budúcom roku, si musí požičať. Takto zlé hospodárenie zažilo Slovensko naposledy v roku 2010. V čase dvojcifernej inflácie, konkrétne extrémne vysokých cien energií, to nie je až tak prekvapujúce. Presne 3,5 miliardy eur z 35 miliardového štátneho rozpočtu má ísť na energetické kompenzačné opatrenia. Lenže to nie je ani polovica deficitu. Druhá polovica sa nachádza v bežných výdavkoch štátu, predovšetkým v zvyšovaní miest a sociálnych dávok. Tieto výdavky rastú, ale rastú aj daňové príjmy. Problém ale nastáva vtedy, keď sa štát rozhodne zvyšovať mzdy a dávky rýchlejšie, ako mu to dovoluje ekonomický rast. Áno, hovorím najmä o rodinnom balíčku, ktorý spolu s rodičovským dôchodkom zvýši verejné výdavky o miliardu eur. Do rozpočtu a legislatívy sa dostali hrubou silou. To znamená, že za prvé nie sú výsledkom verejnej či odbornej diskusie, za druhé ich proponenti sa priveľmi netrápili myšlienkou, ako ich zafinancovať. A ak sa aj trápili, tak financovanie neriešili diskusiou, ale vyriešili ho silovo, nezodpovedne, pozmeňovacím návrhom predloženým na poslednú chvíľu v parlamente. Zmenšenie druhého piliera v nasledujúcich rokoch, ktoré bude financovať čas rodičovského dôchodku, si mnohí sporiteľia iste ani nevšimli. Lajdácký návrh. Rovnako sa bez diskusie v parlamente ocitol ďalší poslanecký pozmeňovák na radikálne zvýšenie osobitného odvodu subjektov pôsobiacich v regulovaných odvetviach. Nie len, že sadzba odvodu má vzrast takmer trojnásobne, rozšíriť sa majú aj odvetvia, v ktorých ho budú postihnuté subjekty platiť. K telekomunikáciám či energetickým podnikom sa majú pridať obchodníci s cennými papiermi, sprostredkovateľia, poistenia, televízie či rádia. Zdôvodnenie tejto novely zákona predloženej poslancom Vetrákom z Oľano sa dostane do učebnice ekonomického populizmu. Nájdete tam všetky floskuly, stereotypy, cieľané zavádzanie a dokonca aj lajdáctvo. Stačí sa pozrieť na odôvodnenie, ktoré nie je odôvodnením štátu vraj vznikajú značné hospodárske škody v dôsledku nepredvídateľných okolností spôsobených pandémiou koronavírusu a vojnovým konfliktom na Ukrajine. Aké škody vznikajú štátu, keď v tomto roku by podľa odhadov rozpočtovej rady mal byť finálny deficit verejnej správy nižší a výber daní a odvodov vyšší, než bol plánovaný v predvojnovom rozpočte? Predkladateľ tvrdí, že cieľom návrhu zákona je zabezpečiť dodatočné finančné zdroje na financovanie základných verejných funkcií štátu, ako je napríklad vzdelávanie či hmotné zabezpečenie zamestnancov verejného sektora. V tomto roku získajú verejné financie vďaka rastúcim daňovo-odvodovým príjmom 1,7 miliardy eur naviac oproti rozpočtu. Daňovo-odvodové príjmy v budúcom roku budú o 10% vyššie, ako sa predpokladá v tomto roku? Kde sú teda tie chýbajúce prostriedky na zabezpečenie základných funkcií štátu? To sa dozvieme až tedy, keď sa pozrieme na lajdácku stránku tejto novely. Rozšírenie okruhu subjektov sa zdôvodňuje okrem vyššie uvedených floskúl aj, citujem, z dôvodu zabezpečenia opatrení vyplývajúcich z daňovej revolúcie. Áno, čítate dobre. Žiadna daňová revolúcia Igora Matoviča síce neprebieha, ale tento návrh bol zjavne pripravený niekoľko mesiacov predtým, ako bol predložený, a niekomu sa ho už nechcelo upravovať. Lajdáctvo pokračuje tým, že návrh neobsahuje ani vyčíslenie dopadov, hoci by tam podľa všetkých pravidiel mali byť. Nájdeme tam len ironickú poznámku, citujem, návrh zákona sa dotkne podnikateľských subjektov, ktoré majú povolenia na výkon činnosti v regulovaných oblastiach. Konec citácie. V tomto roku by mal štát na osobitnom odvode vybrať 96 miliónov eur. Podľa návrhu si štát robí zálusk na ďalších odhadom 200 miliónov. Toto dedičstvo bývalého ministra financií Petra Kažimíra, ktoré nenašiel nikto odvahu zrušiť, kriví podnikateľské prostredie už 10 rokov. Vysiela do zahraničia jasnú informáciu potenciálnym investorom, na Slovensko nechoďte, majú tam radi selektívne zdaňovanie a hlavne ak tvoríte zaujímavý zisk, ktorý si môžu všimnúť politici. Pre porovnanie, na daní z príjmov právnických osôb zaplatia podnikatelia tento rok 3,4 miliardy eur. Zvýšený osobitný odvod tak predstavuje skoro 10 tejto sumy. To už je výrazný zásah do systému zdaňovania a veľká finančná záťaž, ktorá sa nakoniec môže prejaviť v raste spotrebiteľských cien. Osobitný odvod nie je normálna daň. Je to selektívny politický nástroj, ktorý má za prvé popáliť úspešné firmy a za druhé zabezpečiť zdroje na politické rozdávanie. Hľadať logické dôvody, prečo by tento odvod mali platiť sprostredkovateľia v poisťovníctve alebo obchodníci na trhu s cennými papiermi či leasingovky sa skutočne nedá. V ich prípade dokonca neplatí ani vymyslený argument s dominantným postavením na trhu. Panuje tam slušná konkurencia. Skutočný dôvod je iný. Politici by si radi zobrali viac hodnôt, ktoré tieto spoločnosti tvoria. Títo podnikatelia majú jednoduchú smolu, že im niekto vydáva licenciu a zároveň reguluje ich podnikanie. Selektívne dane nepatria do moderného daňového systému. Sú zdrojom neistoty, pričom ekonomický výskum mnohokrát dokázal, že najdôležitejšou vlastnosťou daňového systému je predvídateľnosť. Osobitný odvod je svojou konštrukciou napísaný tak, že sa môže kedykoľvek rozšíriť. Nad každou firmou, ktorá dostáva špeciálne povolenie, tak vysí damoklov meč, či osobitný odvod nepadne aj na ňu. Kedykoľvek môže nejaký poslanec znížiť hranicu platenia odvodu zo zisku 3 miliónov eur na 1 milión a tým aj rozšíriť počet zdaňovaných subjektov. Slovenskú ekonomiku čaká stagnácia, dokonca hrozí recesia podnikateľský sektor, ktorý je hlavným zdrojom daňových príjmov štátu, sa potrebuje vyrovnať s vysokými cenami energií, vysokou infláciou a inými prekážkami. Zväčšovať polená, ktoré im štát hádže pod nohy, by bolo pílením si povestného konára pod zadkom. Táto novela zákona by mala byť z gruntu prepísaná. Osobitný odvod by mala zrušiť a na veky vekov vymazať zo slovenskej legislatívy.